Trať pre kategórie ženy A, veteránky a kategóriu U20 muži má 3 výšlapy, 3 zjazdy, celková dĺžka 12 km a prevýšenie 1340 metrov. Štart je na Salaškách, čiže z tureckej z parkoviska je potrebné po zjazdovke sa presunúť kilometer do priestorov štartu na Salaškách. Tu budú skontrolované lavinové prístroje. Po štarte začíname s lyžami na batohu asi prvých 400 metrov, kde je odbočka doľava na travers. Táto odbočka, za touto odbočkou je prvý sneh, toho snehu je tam ale málo, takže stále pokračujete s lyžami na batohu asi ďalších 300 metrov a prídete na kontrolu, ktorá vám dá pokyn lyže z batohu dole a pokračujete s lyžami na nohách asi 150 metrov, kde je sneh opäť prerušený, takže bez toho, aby ste dostávali nejaký pokyn, dávate lyže z nôh dole a prenesiete ich asi 100 metrov ku ďalšej kontrole, ktorá dá pokyn opäť lyže obuť a pokračujete už na lyžiach na líšku, čo je koniec prvého výšlapu. Z líšky začína prvý zjazd. Tento prvý zjazd vás privedie ku kontrole Rybov potok. Chcem upozorniť na záver prvého zjazdu. V závere prvého zjazdu je potrebné spomaliť, takže je tam urobená z vlájoček taká šikana, ktorá vás má spomaliť. Je to kvôli tomu, že prechádzate potok v zúženom mieste do protisvahu, takže aby tam nedošlo k nejakým kolíziám, je tam potrebné rešpektovať to značenie vlajočkami, respektíve aj navádzanie kontroly, aby ste naozaj pred tým prechodom cez potok spomalili. Z kontroly Rybov potok nasleduje výšľap na Krížnu cez Rybovské sedlo. Dostávate sa na Krížnu a odtiaľ začínate druhý zjazd do Suchej doliny. Čiže priamo z Krížnej lyžujete do Suchej doliny až ku kontrole, ktorá vás opäť zastaví a dávate pásy na lyže a po takom výraznom rozľahlom rebierku šlapete na hrebeň, ktorým sa dostanete druhýkrát na Krížnu. Po druhom vyšlape na Krížnu nasleduje posledný zjazd do cieľa, to znamená, že z Krížnej po hrebení lyžujete cez líšku až do cieľa, ktorý sa nachádza pri vleku. Tu vás chcem upozorniť na miesto, kde vás zastaví kontrola. Do cieľa sa nevchádza na lyžiach, ale kontrola vás zastaví pred zúžením v lese, na mieste, kde už nie je dostatok snehu. Vy si zoberiete lyže do ruky a tých ostávajúcich 50, 100, 150 metrov podľa toho, ako to aktuálne s tým snehom je, vás po značení sa dostávate do cieľa, biehate do cieľa.